sme chceli niekedy cheatovať. Priznajme si to, hej? Alebo nie? Som tu sám? No to je jedno. Ja som vždy chcel cheatovať. Ale v hrách, nie v reálnom živote. Ale není veľa hier, kde sa dá cheatovať, hej? Aby sme si pravdu povedali. Ale v dnešnom videu uvidíme hru, kde sa dá cheatovať. Takže lajkuj, zdieľaj, odoberaj, lebo väčšina ľudí, čo sa pozerá na toto video, nemá odber. Takže uistite sa, či ho máte. Keď ho aj máte, tak ho dajte a užite si video. Dobrý deň, dámy a pánovia. Ja vás vítam u môjho nového videa z hry Roblox. Dneska si zahráme free admin. Takže pohodlne sa usadte a ideme na video. Dobre, takže už sme tu. Už ideme na free adminko. Podľa mňa to je jedna z lepších hier, lebo to poznám cheaty. Takže ak ste ich nepoznali, tak mi môžete poďakovať a dobré zbranie. OK, musí sa nám to tu načítať. Ako sa to už není. Dobre, jak sa dáva dvojbodka, potrebujem vedieť. Ale ja to moc nehrám. Som tu s týmto nový? Nie. Neviem, jak sa dáva dvojbodka. No ja som nahratý. Mám iba tie dobré what the hell? What the hell? OK, ľudia, toto som nečakal. OK, dobre. No, tak načítaj sa, kosa. Kde sú tipsy? Nie sú, dobre. Snowbakov som chytil, ale... OK, dobre. Musí sa mi to načítať, ja chcem kosu. Kámo, proste jediná kosa sa mi nenačíta. Alebo je tu? Ja ju nevidím. Si robíš srandu, kde je? Ja už si nepamätám reálne. Ja sa zdá, že ona je niekde tu. GG. Toto si berem. What? Neviem, či to má... Nenačítal som všetko. GG. GG. Ja som si myslel, že sa mi načíta všetko. Kosa. Však to je to. Však to je to, čo chcem. Však to je to dobrá. What the hell? No dobre. A už by som ich mal mať v inventoši. Len... What? Čo to je? What the hell? Kam ja si to... Ja si resetnem charakter, lebo... Toto je trošku divné, no. Takže reset charakter. Dobre, už by to mohlo ísť. Nie, ja som si dal super admina, no. Je almošti, takže to nefunguje. Nechcem. Nechcem dík. Yes. Mám nový tento. To je krásne. Dobre. Dám si toto. Dobre. Yes. Však to je tá kosa, ktorú chcem. Však to je ona. Neviem, jak sa dávajú tie veci. Nej, počkaj. Jakým tlačítkom? Kam to dáva one tap? No ľudia, ja som nevedel, že ono to dáva one tap, také zbranie okrem kosy, lenže musím zistiť, lebo žiadne som na počítači ešte nehral, takže musím zistiť, že jak sa zapína. Ne. Dobre. Nie, berem to. Kde? Kid. Čo sa mi to... To čo? Nee! Dobre. Neviem, či mám dávať toto, lebo to sú tí ľudia fakt šalance úplný. One tap mi to.
Ne! Ne! Čo sa mi to reloadinguje? Dobre. Ne, troll admin. Toto je asi... Niečo nie. Až také dobré, takže troll admin asi nechcem, dík. Teda, neviem, čo to je troll admin, lebo ja si tu nič. Teraz, dobre, toho typka, poď. Ne, poď. Chcem mať kill, kamo? Oni to nerfnuli. Yes, dead. Ale potrebujem vedieť, že jak sa dávajú tie blbosti. What is that, bro? MG fit me. Dobre, teraz sa neviem, čo stalo. Reset charakter. GG. Dobre, som ani nemusel dávať. Ale dobre, už mi to ide. Hell yeah, no! Come on, pozná... Najlepší hack. Tak keby ste nevedeli, tak najlepší hack v tomto je dvojbodka.ff, lebo potom ste unstoppable. Potom ste proste máte ten začiatočný štít úplne navždy. Takže to je najlepší hack, aký existuje v tejto hre. Ja som si myslel, že sú to nobáci, ale týpek asi hrá na mobile, lebo... Jak to ja mám nájsť? Ja to neviem. Jak sa to dáva do... Viete, lebo ona tá kos, ona má také super schopnosti. Len ja neviem, akými tlačítkami sa dávajú. Lebo ja tu nemám žiadny tutoriál, viete, lebo to hrám na mobile. Dobre, ne, prečo mám meč? Ja, tak on dával one top, tak to je v pohode. To je náhodou celkom v pohode. Dobre. Seš dead. Ne, to... Don't lagging, bro. Don't lagging. A ty dostaneš. Čau. Ne! To je... Dostaneš. Ne. Dobre. Dostal, potkám. Ne, ja som postihnutý. Ne. Ja som cripple úplne veľa. Som postihnutý. A teraz som postihnutý. Nie, no, nie, že by som nebol, ale... Teraz som ešte viac, no. Kámo, typek som na... No dobre, tak toto je ešte viac postihnutý, jak ja. Typek. On jak sa dáva tá neviditeľnosť? Nie. Dobre, idem do... Toto ma už nebaví. To ma už... Dvojbodka. Jak sa dáva dvojbodka. GG. Lebo ja... Dobre, to asi nie. Jo. OK. Keď mi skončí štít. OK. When I need you. And now I want... Všetci ste teraz automaticky chcípli na orb. To ani neviem, čo je, kamo. Kamo. Tuto si taký úplne dobrý. Tuto sú tipsy dobrí. Tuto nie sú. Lebo som si najprv myslela. Nepotrebujem dve kosy. Ale som nemal dve kosy. To je! Dobre. Jo, dobre. Kde sme to prestali? To ma nikto nezavrie do kleca, lebo to by bolo blbé, lebo ja ten príkaz moc nepoznám. Takže to by nebolo dobré. To, kto typka zabil, to som ani nevidel. Ak vás takéto vidie bavia, tak by som vám doporučila dať like, aby ste ich videli častejšie. To je chytý pak typek.
Vy ste chcípáci. No čo z tých chcíp? Jaký dal komand? Jaký dal? Dvojbodka pán, to je úplne... Neviem toto hovoriť, aby som niekto neoznačil za don't family friendly typka. No dobre, chcípak. Ja, to je chcípak. What the hell, bro? No chcípak. Chcípnitých. Čúsky, búsky, chcípak jeden. Ne, ide k potý chcípak. No to je tiež chcípak. Ne, on má FF. Stopra má FF. Čo vám hovorím, to on má 100% FF. Takže doporučujem vám, dvojbodka fly je podľa mňa jeden z tých najhorších hackov, lebo to proste sa nedá ovládať. Dobre, chcípaka som zabil. Konečne, už mi nezdrhne. Dobre, takže dvojbodka FF je podľa mňa najlepší hack, lebo potom ste nesmrteľní a nemusíte si stále zbrať nové zbrania a lebo toto v tejto hre síce sa respawnete, len potom to je blbé, lebo si ani nedojdete pre zbrania a už všetci tam majú túto kosu, čo vám dá one tap, hej, takže doporučujem dvojbodku FF, takže asi tak, no. Typek, to je NPC, čo má ešte dvojbodku FF more. Ja nemám rád avkerov, čo majú dvojbodku FF, lebo budget mám, ústocku Win, Creator Studio. Okay. Ne, on to vie robiť, typek. No, GG. GG, on to vie robiť. Dobre, to som prehral. Dobre. Teda, video končí, keď zomriem teraz. Lebo idem urobiť jednu takú riskantnú vec. To je chcípak, typek. Dobre. No dobre. Tak, za chvíľu idem urobiť. Ja som to už konečne dal. No ideš. To je chcípak, typek. Jak som to vlastne urobil? Ja už ani neviem. Ne. Dobre. Tak to funguje, dobre. Teraz musím ísť do chatu. Dobre? Už dobre. Dobre. Teraz sa mi to za chvíľu objaví. No dobre. Už som tu. Idem si tu dať. Teraz video skončí, jak milé umrem. Lebo ja teraz idem urobiť najriskantnejšiu vec, jaká existuje. Dvojbodka an. Toto. OK. Teraz, keď to teraz odošlem, tak mi skončí, ale za toto, že takto riskujem, musíte dať like za toto. Za toto musíte dať. Dobre. Takže keď sa chcete zbaviť, tak napíšete to len an, hej. To je chcípak. Potkan. Nie. Dobre, potkan. Dobre, mám full, dobre, full hapka. Jak sa to dáva? Ečkom? Nie, Ečkom na... Potkan. To kto bol? Ne, takže video končí. Len kvôli tomu potkanu. No dobre. Čaute ľudia. Rád som z vás videl. Goodbye. Dovidenia.